Vítajte pri dnešnom podcaste. Moje meno je Jana Mišenko a v dnešnom rozhovore nadviažem na predchádzajúcu tému menopauzy a perimenopauzy a budeme sa rozprávať na tému, o ktorej sa hovorí oveľa menej, a teda na tému intimity, sexuality a libida. Práve táto téma je pre mnohé ženy veľmi dôležitá. Ovplyvňuje ich partnerský život, ovplyvňuje ich kvalitu života a celkovú psychickú pohodu. Som veľmi rada, že aj dnes prijala moje pozvanie gynekologička, pani doktorka Radmila Sladičeková. Pani doktorka, vítajte a ďakujem vám opäť, že ste si na nás našli čas. Dobrý deň, som veľmi rada, že ste ma pozvali na ďalšiu obľúbenú tému. Pani doktorka, začneme možno tak z hurta. Je podľa vás pokles libida v období perimenopauzy a menopauzy bežný? Áno, lebo to súvisí práve s poklesom hladiny hormónov, čo je úplne fyziologické. Zasa, tak ako som hovorila v predchádzajúcom rozhovore, my potrebujeme v tomto období ženu dať do rovnováhy. Vytvoriť jej nejaký balans, čo je aj v názve preparátu, ktorý je môj obľúbený a ktorý teda dosť hodne doporučujem, že každý musí byť v každom životnom období nejak vybalansovaný a tým sa cíti dobre. Vieme si povedať nejaké typické príznaky, s ktorými sa ženy v perimenopauze stretávajú, čo sa týka práve intimity a intimného života? Nesmieme totiž vytrhnúť intimný život z celkového života. Každé životné obdobie má svoje preferencie, svoje dominanty a toto hovoríme o ženách, ktoré sú okolo tej 40-ky, začína to okolo 40-ky a teda už nie sú študentky. Starajú sa o rodinu, starajú sa v práci a ovplyvňuje ich veľmi veľa vecí. Nie len ten vlastný fyziologický stav, ale ovplyvňuje ich manžel, to, či manžel je chorý, nie je chorý, či je dobrý alebo zlý, či sa hádajú alebo nehádajú. Čiže aj psychika a celkové nastavenie tej domácnosti a okrem toho samozrejme deti, rodičia, súrodenci a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto všetko tá žena musí zvládať a nejakým spôsobom sa v tom pohybovať a okrem toho ešte večer sa od nej očakáva zo strany manžela, že bude femme fatale oblečená v hodvábe a mať obrovskú chuť na nejaké intimnosti. Nie vždy sa to samozrejme vydarí a ženy si to potom dávajú za vinu a ako ste už povedali, potom sa necítia dobre, cítia sa disharmonicky, a čo zase vplýva zlé na ich psychiku a celkové nastavenie. Čiže musíme trošička tú sexualitu upraviť, aby tá žena vedela zvládať bežné veci a nastavila harmóniu v tom partnerskom vzťahu. Často sa však stretávame aj, alebo teda ženy v perimenopauze, menopauze hovoria aj o napríklad suchosti v pošve, že kvôli čomu k tomu dochádza napríklad. Je to tiež spôsobené takto psychikou, psychicky, alebo je to práve tým hormonálnym balansom? Presne tak, je to hormonálnym, nie že už balansom, to už je chýbaním hormónu. Suchosť pošvy, ktorá je príznakom teda, alebo spôsobuje potom ťažkosti v intimnom živote, je príznakom postmenopauzálnym, teda keď už hormóny úplne chýbajú. Aby som to jednoducho vysvetlila, pošva je krytá určitým epitelom, čiže má určitý povrch, táto sliznica. A tá sliznica má, keď si predstavíte tehlovú stenu, ja to rada tak hovorím, že to je vrstvy buniek, ktoré sú na sebe ako tehličky. A cez to idú žliazky a idú nervové zakončenia a idú cievy.
estrogény ako také sa starajú, aby tých vrstiev bolo veľa, tým pádom je tam veľa žliazok a cievy sú hojné a je tam vlhko v tej pošve. Toto je len veľmi, veľmi zjednodušený nákres toho. A teraz, čo sa nám deje v menopauze? V menopauze nám začne chýbať estrogen. Keď nám chýba estrogen, tak tých vrstiev je len pár. Tých pár vrstiev kryje, cievy sa strácajú a strácajú sa žliazky a čo je teda zlé, tak nervové zakončenia dosahujú skoro k povrchu tej sliznice. Keď si pohlavný styk predstavíte ako jednu mechanickú činnosť, ktorú všetci poznáme, tak ten penis vlastne, keď jazdí po nervových zakončeniach priamo, tak je to bolestivé. No, a preto tie ženy potom odmietajú pohlavný styk, lebo sa necítia dobre. A nastane oheň na streche a tak ďalej. Čiže my vieme, prečo to vzniká a keď vieme, prečo to vzniká, vieme to aj odstrániť. A existujú, a teda určite, keďže to vieme aj odstrániť, existujú nejaké produkty, alebo nejaké možnosti riešenia, ktoré by mohli tej žene pomôcť v takomto období? V tomto období dokážeme pôsobiť lokálne a je to síce mimo perorálne preparáty momentálne, o čom hovorím, ale pôsobíme lokálne. Vieme lokálne dať jednak hormón estrogen, ale nie taký, ktorý vplýva celkovo, ale ktorý vplýva len na sliznicu pošvy. Ano. A čo je veľmi dôležité, aj na spodinu močového mechúra. Pretože pošva a spodina močového mechúra spolu zdieľajú estrogenové receptory, lebo pochádzajú z toho istého embryonálneho základu. A od toho sa potom odvíja celá tá liečba, lebo to má svoju pevnú logiku. A tým pádom zabezpečujeme aj to, keď dáme estrogen lokálny, zabezpečujeme aj to, aby žena nemala časté močenie, to je tá urgentná inkontinencia. Urgencia znamená, že má také nutkanie na močenie, že keď není o 2 kroky ďalej toaleta, tak sa pociká. Ano. Napriek tomu, že ciká veľmi málo, veľmi malé objemy, ona musí ísť. Ano. A to je vlastne tá vysoká dráždivosť. To sú tie, ktoré chodia v noci čúrať, to sú tie vyhľadávačky toaliet vo všetkých obchodných domoch, to sú tie, ktoré odmietajú chodiť na dovolenku a na vychádzky. Čiže tomuto vieme zabrániť. Potom existuje ešte stresová inkontinencia, hoci týmto sa už vzdialujem od našej témy a to je libido, ale stresová inkontinencia, ale to nie je, ako mi minule jedna pacientka povedala, že to keď sa zlaknem, tak vtedy sa pocikam. Hovorím, nie, stres znamená záťaž. Ano. Čiže kýchnem, dupnem, zakašlem a potom nastane únik moču. A aj tomuto vie z časti zabrániť práve dobré estrogenné zásobenie vlastne tej lokálnej oblasti. Potom existujú preparáty, ktoré obsahujú dehydroepiandrosterón, to je androgén, čiže mužský pohlavný hormón, ale ktorý účinkuje len lokálne, len v bunke. A potom máme ešte preparáty, ktoré sa volajú exozómy, tie sú rastlinné alebo vlastné, z vlastnej krvi, tie tiež dávajú impuls bunke, aby narastla a potom ešte môžeme pôsobiť aj napríklad laserovým ošetrením. Čiže máme spôsoby, ktorými sa vieme venovať rejuvenizácii, čiže omladeniu a návratu nejakej kvality do toho tkaniva, ktoré chceme teda nejakým spôsobom ošetriť, aby bolo funkčné a aby zase bol možný ten milostný život. A čo sa týka nejakých perorálnych spôsobu, lebo to sme hovorili o lokálnom. Áno, toto sme hovorili o lokálnom. Ale my by sme chceli hovoriť o tom, že žene už v perimenopauze
začína chýbať estrogén a začínajú chýbať androgény. A to je vlastne to celkové, ktoré by sme chceli doplniť. A toto máme jedinečnú príležitosť zasiahnuť rastlinne, pretože estrogény by sme vedeli doplniť nejakým aj klasickým estrogénom, či už vo forme gélu alebo tabletky, ale máme tu androgény, ktoré nám chýbajú. A androgény, tie sú u ženy produkované aj teda z vaječníkov a z časti aj nad obličkou. Ale je tu taká nespravodlivosť životná, že oni nám tie androgény klesajú. A klesajú tak, že 40-ročná žena má o polovicu menej androgénov ako 20-ročná a 60 o polovičku menej ako 40-ročná. No a tie androgény, testosterón, hlavne zástupca, tak ten je vlastne zodpovedný za tú silu, za tú vitalitu, za chcenie toho, za libido vlastne. A keď je to ovplyvňované, to libido, tá túžba po pohlavnom styku, všetkými tými okolnostiami, ktoré som vymenovala, teraz ešte aj klesnú, okrem všetkého toho, že sa pohádala s manželom a že jedno decko má angínu a ďalšie musí vychystať na tábor v prírode, proste má toho veľa a ešte aj klesli androgény a je unavená. Je unavená a je nervózna a nevyspatá a nemôžeme od nej požadovať, že má teraz mať nejaké obrovské libido. Ano. A zase, my musíme doladiť celú situáciu. Čiže my musíme doladiť aj hladinu estrogénov, lebo estrogény tie sú zodpovedné za také typické ženské správanie, za takú túžbu zapáčiť sa, zvádzať. Ja viem, že to má už za sebou v študentských časoch, ale tá normálna, dobrá hladina, nie prehnaná, normálna, dobrá hladina estrogénov, možno aj doladená tou sojou, však prečo sa tie Japonky majú tak dobre, tak určite vyvolá takú dobrú atmosféru v tom partnerskom vzťahu a ako náhle v partnerskom vzťahu existuje intimita, alebo aspoň tá žena vyjadrí, že má túžbu nejak sa milovať s tým svojim manželom, s tým svojim partnerom, tak to navodzuje vlastne tú harmóniu v tom partnerskom vzťahu. Čiže toto je takéto zmiešané telesno s tým duševným, ktoré navodzuje práve stále ten balans, tú rovnováhu, ktorú potrebujeme vo svojom živote. Keď ste začali rozprávať, že o týchto veciach, o týchto problémoch, tak si vravím, že tak riešenie bude vymeniť partnera, ale teda máme aj iné riešenie, to je veľmi fajn. Áno, nebudeme ich všetkých zahadzovať hneď. Dobre, tak sme sa dohodli. Čo sa týka minulom podcaste sme sa rozprávali aj o rôznych rastlinných extraktoch. Existujú nejaké extrakty, ktoré by boli nejaké špeciálnejšie, ktoré by mohli vlastne pri tejto problematike zníženého libida alebo celkovo sexuality by boli také vhodné? Viete o nejakých, ktoré sú také výnimočné? Samozrejme viem a zase mám nejaký obľúbený, o ktorého zložení som presvedčená, že tú ženu doľaďuje, lebo to mňa učila ešte moja staršia kolegyňa, že treba to dať do rovnováhy. Všetko treba dať do rovnováhy, netreba robiť nejaké heroické výkony a ten pacient sa bude cítiť dobre. Takže zase, keď siahame k tej babke bylinkárke do nejakých starých herbárov, vieme, že sa môžeme na tie rastliny spoľahnúť, pretože túžba po dobrej sexualite, výkonnej sexualite bola aj v minulosti a vieme, že
kotvičník. Kotvičník je vlastne rastlina Tribulus terrestris, ktorú aj poznáme s prípravkou, ktorý používajú vo fitness chlapi, aby vlastne, lebo on nahradzuje vlastne testosterón, to je zlý výraz, možno napodobuje testosterón a tým pádom zvyšuje chlapskú výkonnosť. No to isté potrebujeme aj my. Akurát nie je možné u ženy zmerať a definovať, koľko toho testosterónu potrebujeme. Pretože na to ešte vedci neprišli, nech sme hľadali, kde sme chceli, v akejkoľvek literatúre. Čiže nemôžeme dodávať priamo testosterón tak, ako u chlapov, že vieme, že takto ti klesol, lebo aj u chlapov existuje andropauza, nie sme my samé v tom, aj chlapom klesá hladina testosterónu a majú oni svoje príznaky. Ale poďme sa venovať my našim pacientkám, ženám, dievčatám, že máme tu pre ne pomoc. Ale tento kotvičník, to je rastlina, takže ju môžu, čiže vyberám určite preparát, kde sú združené izoflavóny z rastliny, z ďateliny červenej a kotvičník, ten zase nahradzuje testosterón, takže zase má tú rovnováhu, aj estrogény, aj testosterón. No a potom ešte niečo, rastlinu, ktorá sa volá damiana a ktorá bola v minulosti, a to sme našli v tých starých herbároch, používaná ako elixír lásky, ako afrodiziakum, čiže na vzbudzovanie sexuálnej túžby. No a potom ešte samozrejme adaptogén ženšeň, aby sme zlepšili vitalitu, lebo len tomu sa chce mať sex, kto je vitálny. Áno. A preto aj starí obyvatelia Európy, ktorí užívali ženšeň a ktorí ho poznali, tak tí boli vitálni aj v starobe. Áno. Keď sa vrátim v podstate aj k nášmu predchádzajúcemu podcastu, tak je to v podstate taký strašne komplexná vec, lebo znova zasahujeme, musíte byť vitálni, musíte teda sa vedieť vyspať, čiže mať v poriadku ten spánok, tú psychiku a je to skutočne znova, ako aj sama hovoríte, taký komplex tých vecí, ktoré treba riešiť u tej pacientky v perimenopauze, menopauze. Dá sa povedať, že vlastne stabilizácia nálady a lepší spánok môžu nepriamo ovplyvňovať vlastne aj sexuálnu túžbu a partnerské fungovanie? Samozrejme, žena musí byť oddychnutá a musí byť dobre vyspaná, aby mohla aj mať nejaké libido a mala vôbec pomyslenie na sex. Tento môj preparát, o ktorom rozprávam, obsahuje aj rastlinu Griffonia simplicifolia. To je vlastne prirodzený 5-hydroxytryptofán. Už v predchádzajúcom podcaste som rozprávala o tom, že znižovanie hladiny estrogénov spôsobuje vlastne znižovanie hladiny tohoto 5-hydroxytryptofánu, čiže vieme ho takýmto spôsobom dodať a vieme ho nahradiť a tým pádom navodiť ten prirodzený spánkový režim. Keď navodíme spánok, navodíme aj dobrú náladu a teda nejaké to libido, aby boli partneri spokojní. Ja by som chcela ešte povedať, že komplexný preparát ten musí obsahovať všetky tieto zložky, aby sa navzájom doplňali a doľaďovali. Tieto naše hormóny, ženské a ich hladina, pôsobí na neurotransmitery v mozgu, aj tie som už spomínala, tie musím vždycky spomínať v súvislosti s menštruačným cyklom, pretože produkcia týchto neurotransmiterov, ktorá je vyvolávaná estrogenmi, potom
spôsobuje, alebo tieto neurotransmitery potom majú určité funkcie, napríklad serotonín, ten sa podieľa na regulácii nálady, na uvoľnení, na chuti do jedla, na vnímaní bolesti. A čo je veľmi dôležitý neurotransmiter je dopamín, ten musím podčiarknúť preto, lebo a všetko to na to pôsobia vlastne estrogény, aby sa toto vylučovalo a dopamín sa vo zvýšenej miere vylučuje pri orgazme. To je hormón odmeny. A vylúčuje sa napríklad, ale tam sa nebudeme až uberať, u ľudí, ktorí sú závislí na niečom. Ale teda je to hormón odmeny a keď je to hormón odmeny a vylúči sa mi pri orgazme, chcem to opakovať. A tým pádom, keď doplním estrogény a mám chuť na sex, vylúči sa mi hormón odmeny a chcem to opakovať. A zlepším vlastne život pacientky a jej partnerovi. Áno, to je krásne. Z dnešného rozhovoru, keď to môžem tak zhrnúť, tak je vlastne zrejme, že to obdobie menopauzy a perimenopauzy a celkovo tá podpora v tom období menopauzy a perimenopauzy musí byť komplexná, čo sa týka hormonálnej rovnováhy, psychickej pohody, ako sme sa rozprávali, a tiež energie, vitality, s tým spoločný spánok a intimity v neposlednom rade. Čiže je preto výborné, že existujú na trhu aj nejaké takéto produkty, ako máte napríklad ktoré pred tiež sebou, musia byť komplexné. Ktoré sú komplexné a dokonca sme ešte nespomenuli, že riešia vlastne aj kostné zdravie tej pacientky vo forme pridaných vitamínov K2 a D3. Presne, to je veľmi dôležité a o tie kosti a ten pohybový aparát sa treba starať, lebo to som nespomenula, ale ženská, ktorá sa nachádza v perimenopauze a už potom v postmenopauze, je jednak môže byť slabšia, málo výkonná kvôli tomu, že má málo toho testosterónu, ale aj ju bolia kosti a bolia ju kĺby a stráca vápnik, tým zase, že nemá. Jeden príznak s druhým súvisí, ale keď už vieme tú príčinu, tak to vieme nakombinovať a výrobcovia fakt veľmi mne uľahodili týmto zložením a aby ten preparát bol tak komplexný, aby som tej pacientke vedela pomôcť so všetkým. Lebo neviem si predstaviť, že ona mi povie niekoľko príznakov a ja by som na každý príznak dala jednu krabičku niečoho, tak bude raňajkovať za kýbel liekov a nemusí už vôbec potom nič iné požívať. Chápem. Napadá mi ešte otázka, aká je cieľová populácia napríklad pre takýto výživový doplnok, že hovorili sme si o období perimenopauzy, menopauzy, ale je to, vedeli by ste to napríklad ohraničiť vekovo? Dá sa to ohraničiť vekovo, že napríklad samozrejme, keď príde pacientka, ktorá sa sťažuje na pokles libida, tak je to asi nejaký prvý príznak, ale čo sa týka nejakého veku alebo iných nejakých parametrov, ako by ste... Nešpecifikovala by som to. Pokles libida nemusí byť príznak a práve preto prichádza za odborníkom a nie iba do lekárne, aby sa vedelo, lebo niekedy pokles libida môže byť spôsobené úplne niečím iným, ako je perimenopauza, preto sedí oproti mne a rozpráva sa a ja si ju všímam si, čo rozpráva. A vtedy viem povedať, že toto bude len preto, že sa sťažuje na muža, že sa pohádala, že má takéto ťažkosti. Alebo vidím, že táto pacientka je silne depresívna a vtedy už ju musím poslať na psychiatrickú konzultáciu, lebo ja usudzujem a píšem kolegyni psychiatričke, kam ich posielam, že zdá sa mi depresívna a zdá sa mi, že už ja to obyčajným gynekologickým estrogénom nevyriešim. Áno. Čiže veľmi dôležitá je aj medziodborová spolupráca. A medzi týmito pacientkami, lebo je ich veľa, ktoré sa na niečo sťažujú, však preto chodia za nami lekármi, je veľa takých, ktorí im
viem povedať, že áno, tieto sťažnosti, toto vyriešim. Tu máte, užívajte toto, za 3 mesiace mi prídite a povedzte mi, ako sa máte. Toto není afrodiziakum, že zjem a skočím na muža a je dokonáno. Toto je preparát, ktorý sa musí dlho brať a musí sa zvyšovať hladina jednotlivých tých zložiek, aby sa dosiahla tá rovnováha, o ktorej hovorím. Výsledok. A potom sa dosiahne aj výsledok. Áno. Pani doktorka, veľmi pekne vám ďakujeme za váš čas. Som rada, že ste opäť prijali naše pozvanie a že sme sa dokázali rozprávať takto otvorene aj na takúto citlivú tému. Verím, že mnohé naše poslucháčky tiež naberú odvahu a otvorene sa porozprávajú či už doma s partnerom alebo so svojím gynekologom, respektíve lekárom o svojich problémoch, svojich ťažkostiach. Takže ďakujem ešte raz. A ja vám ďakujem za pozvanie, kedykoľvek rada prídem. Budeme sa na vás tešiť. Do počutia, dovidenia. Dovidenia.